Ahojte, to som ja. A dneska budeme hrať Brawl Stars moje. Budeme hrať dáme si nejakú eventku. Dáme si duels, dáme si mojeho, potom si dáme Leona, potom si dáme Maxa, by ste vedeli. A teraz ideme hrať. Ideme hrať duely. No, spoluhráči sú celkom silní, ale my ich porazíme. A ideme na to. Moje porazí všetkých. A nie, Drill vás prekvapil, to je zle. Nie, to nezvládneme. No nie, prehrali sme. Dobre, no nie, zvládneme to. Zvládneme to, však to zvládneme. Vládneme to, haha. Dá sa ultimu a ideme do útoku, teraz to dáme. Niektoré kde sme. Vyhrali sme. Muhahaha. Tak, ideme na to. A hráme. Veľmi sa konkurentne bol zabitý. Teraz ideme do útoku. No, neviem, či to vyhráme, ale asi sme neviditeľní. Teraz sme neviditeľní, tak mohli by sme to vyhrať. Ideme proti pánovi s palicou. Proti pánovi s palicou. A tak dá sa to, je to dobré. Kinda brown, ideme na to. Prosím, dajte na toto video odber a like, prosím, dobre? Budem rád, keď to dáte. To som ja, veľké R. A čaute, dovidenia.